Ďakujem ešte raz za tento úvod aj vám všetkým, že ste si sem dnes našli cestu. Napriek tomu, že viete, že budete platiť vyššie dane, tak sa poďme rozprávať o rovnako neúplne príjemnej téme, ktorá je ale dôležitá, tak snad to bude pre všetkých zaujímavé. Tak ako môj kolega Martin Vlachinský teda už načrtol, môjim hosťom teda bude Michyla Katoš, s ktorým ja som teda mal tú čest spolupracovať posledné 3 mesiace na jednom projekte, a ktorý je zároveň ale veľmi zbehlý v zdravotníctve a v zdravotnej politike zo všetkých možných strán. Tak Miki, skúsa nám predstaviť a povedať, čo všetko v tejto tematike robíš a ako si sa možno k tomu dostal. Príjemný dobrý večer ešte raz. Ďakujem pekne za pozvanie a za možnosť otvoriť túto tému aj počas tejto diskusie. Tak veľmi krátkosti o mne. Dostal som na úrie spolocenca vlády pre romskej komunity príležitosť v podstate pričuchnúť v tvorbe zdravotných politík v kontexte MRK, za čo som teda veľmi ďačný. Baví ma poslednú dobu viac menej robiť zdravotnú politiku alebo health policy, keďže vzdelaním som zdravotník a potom som teda študoval verejnú politiku a zdravotnú politiku, takže tá analytika a ten health policy making prišiel až potom. No a poslednú dobu som sa vrátil trošku späť aj do praxe, lebo som povedal, že nemôžem robiť zdravotnú politiku a bez toho, aby som necítil pacienta v ruke a aby som nebol v systéme. Takže robím opäť anestéziológa a intenzívnu starostlivosť. No a napokon ma uhovorili posledný rok aj na fakulte, kde som študoval, aby som sa vrátil a asistujem v rôznych programoch a najmä prednášam témy inkluzívnej zdravotnej starostlivosti. Ja som veľmi rád, že teda dneska tu môžeme spolu prebrať túto publikáciu. Tak ako Vlacho hovoril, my na začiatku teda sa pozrieme na tú publikáciu a veľmi stručne akože predstavíme tie výsledky, ale budem rád, keď rovno potom sa z toho dostaneme plynulo do nejakej širšej diskusie, kde vlastne sa môžeme porozprávať o tej zdravotnej politike v marginalizovaných komunitách. Veľmi v stručnosti pre kontext tejto publikácie. Ines robí jeden z mnohých projektov, ktorý sa volá Health for Money, v rámci ktorého my vlastne sa snažíme ilustrovať vlastne, že koľko zdravotnej starostlivosti jednotlivé krajiny, respektíve krajiny OECD, ktoré sú zároveň v Európe, vedia kúpiť za 1 euro. A je to teda taký index poskladaný z asi 25 ukazovateľov. A jedným z týchto ukazovateľov je perinatálna a dojčenská úmrtnosť. A to, čo je zaujímavé, je, že keď sa pozrieme na tú perinatálnu úmrtnosť, ktorá je, myslím, že jeden týždeň od narodenia dieťaťa, tak, že tam Slovensko performuje relatívne dobre. Že my sa nachádzame približne v strede tých skúmaných krajín. Keď sa ale potom pozrieme na tú dojčenskú úmrtnosť, tak tam sme, že v podstate absolútne poslední ešte aj s nejakým náskokom. To znamená, že niekde od toho prvého týždňa až po ten rok od narodenia sa deje niečo zlé, hej? A mňa teda zaujímalo, že prečo sa toto deje. A keď som sa pozeral na rôzne štatistiky dojčenskej úmrtnosti, tak som teda našiel aj zdroj, ktorý sa venoval akože špecificky dojčenskej úmrtnosti v rómskej populácii. A tam vlastne bolo vidno, že v priemere je táto dojčenská úmrtnosť v rómskej populácii trojnásobne vyššia než v tej väčšinovej. To, čo my sme vlastne spravili v tomto kontexte, je, že sme sa pozreli na zistenia zahraničnej literatúry, ktoré poslúžili ako nejaký odpich pre tú kvantitatívnu analýzu, ktorú sme potom na základe dostupných dát vykonali. A k tejto analýze my sme ju potom vlastne ešte aj predstavili, respektíve prediskutovali na okrúhlom stole s viacerými expertmi a expertkami. A teda výstup aj z toho okrúhleho stola, aj z tej analýzy nájdete v tejto publikácii. Predtým, ako prejdeme k tým samotným výsledkom tej analýzy, kde sme vlastne skúmali to, že aké rôzne premenné prispievajú k tejto dojčenskej úmrtnosti, tak Miki, ty si bol aj na tom okrúhlom stole, kde sme vlastne diskutovali o tejto analýze. Tak skús nám na začiatok nejak povedať, že či to bola pre teba nová téma, prípadne čo boli nejaké akože dojmy, alebo čo ti vtedy išlo hlavou, keď sme to riešili. Hej, prvom rade som bol neskutočne potešený, že teda niečo také iné robilo, respektíve, že si teda si zobral takúto tému do ruky a mal si záujem v podstate pozrieť na to, že ako to vyzerá s dojčenskou úmrtnosťou aj v kontexte MRK.
keďže posledné ako keby nejaká publikácia, z ktorej ako keby vychádza aj úrad alebo rôzne inštitúcie, teda je ten spomínaný analytický komentár IFP z 2018, z ktorého teda čerpáme asi všetci. A bol som veľmi potešený, že teda si začal tej téme venovať nejakú pozornosť aj z analytického hľadiska. A teda keď sme prišli na ten okrúhly stôl, tak mi sa mi páčilo, že ste si zavolal ľudí aj zo sveta ako keby štátnej správy verejnej politiky, ktorí ako keby majú možnosť robiť tie verejné politiky a robiť nejaký vplyv z hľadiska štátnej správy, ale mal si tam aj analytikov, ale aj samotných poskytovateľov. A bolo super ako keby počúvať na mňa ľudí z praxe, že teda aké sú tam problémy, ako to vyzerá a ako to oni vnímajú, ako keby najmä zdravotníci, že teda prečo to sa deje. No a teda počuli sme, že je to hlavne ten dopad, ktorý je tu všeobecne, hej, že teda máme strašne málo zdravotníkov, sú veľké problémy a tieto dopady ako keby bežné, ktoré, že teda máme kolabujúce zdravotníctvo, robia na konci dňa asi trojnásobný negatívny dopad na MRK. My sme teda v tej analýze skúmali tie rôzne premenné, ku ktorým sme mali dáta a vlastne jednou z tých, ktorú sme našli ako štatisticky významnú, bola vzdialenosť gynekologických ambulancií od vlastne rómskych komunít. Čo teda v praxi znamená, že čím ďalej bola tá samotná ambulancia, tak tým sa vlastne aj zvyšovala tá dočenská umrtnosť. Samozrejme, že tá vzdialenosť sama o sebe ako keby nezabíja, hej? Že to je ako keby prejavom niečoho, alebo proste je tak, že premenou, ktorá sťažuje ten prístup z tej zdravotnej starostlivosti. Miki, ty máš asi viac skúseností aj z terénu. Z tvojej skúsenosti vedel by sa nám popísať, že prečo tá vzdialenosť predstavuje taký problém v týchto komunitách? Hej, ja sa snažím aspoň raz za 3 mesiace byť v teréne. Naposledy z Lomníka 9 som sa vrátil asi pred týždňom. A vždy sa teda pýtam ľudí v teréne, že teda ako sa majú, ako vnímajú celý ten proces príjmania zdravotnej starostlivosti, ako vnímajú aj tie dočasné vyrovnávacie opatrenia, akými sú asistenti podpory zdravia v teréne, alebo babice, alebo omami, hej, máme tu rôzne projekty, ktoré bežia. Čiže teda ako tí ľudia vnímajú tieto projekty, či naozaj teda na konci dňa zlepšuje prístup k tej zdravotnej starostlivosti, či tá mediácia zdravotná fakt funguje, či ovplyvňuje nejakým spôsobom tých ľudí. No a veľmi často teda od tých ľudí počúvam, že no jasne, že tu máme nejakú verejnú sieť zdravotnej starostlivosti, ktorá je teda nejakým spôsobom systematicky monitorovaná, sledovaná, upravovaná. Avšak nemáme dodnes žiadne relevantné dáta, že aké sú možno ako keby tie priame dôvody, hej, že teda tí ľudia sa nedostanú k gynekológovi, ktorý môže byť napríklad aj 10 km alebo 5 km od tej marginalizovanej koncentrácie ľudí, hej. A veľmi často prichádzame na to, že tí ľudia nemajú v podstate na autobus, hej, sa dostať k gynekológovi, alebo na poslednej návšteve dostali takú traumu z procesu prijímania zdravotnej starostlivosti, že tá žena v podstate bojí sa aj zaklopať na tú dvere, pretože naposledy dostala taký výhuk, že stále sa z toho nedokáže spamätať. A práve preto nechcem rozprávať o tých akčných plánoch, ale strašne nás v budúcom období bude zaujímať, či naozaj tá dostupnosť zdravotnej starostlivosti je geografická, alebo tá bariéra je inde, hej? Že tí ľudia nemajú na to peniaze. Myslím, že nejaké dáta na to, že vlastne Romovia sa disproporčne viac stretávajú vlastne s diskrimináciou alebo nejakou formou akože bariéry priamo už u toho lekára, tak tieto dáta akože relatívne myslím máme. Vedel by si možno ale ešte povedať aj to, že keď už akože prídu k tomu lekárovi, tak vedel by si nejakým spôsobom akože lepšie ilustrovať, že čo sú reálne tie problémy, s ktorými sa tam akože stretávajú a že pokojne nejaké že konkrétne príklady toho, s čím sa vlastne tí pacienti a pacientky musia tam vyrovnať. Hej, systémový rasizmus, úplne otvorene, je to niečo, čo stále pretrváva slovenskej spoločnosti a teda neobchádza tu ani poskytovateľ zdravotnej starostlivosti. Samozrejme, tí ľudia, i keď vidia každý deň na ulici Róma, ale teda potrebujú to nejak dať najavo aj teda pred dverami tej ambulancie. A veľmi často ako keby je to aj dôvod toho, že tí naši zdravotníci dodnes nie sú dostatočne pripravovaní, lebo ani nejde o to, že teda Rómovia potrebujú nejaký špecifický prístup zdravotnej starostlivosti. Jasne, že sú tam nejaké špecifika, na ktoré môžeme zdravotníkov pripravovať, ale ten dopad reálne, ktorý spôsobuje tento problém je tá generačná chudoba, hej, že teda naozaj tí ľudia si nedokážu
nedokážu sa adekvátne, neviem, obliecť, okúpať, nachystať sa k tomu lekárovi, jasné, že to spôsobuje v tej ambulancii problémy. Potom tie ďalšie bariéry sú jasné, že komunikačné, hej, že ten človek z nejakej marginalizovanej rómskej koncentrácie nie vždy ovláda primerane alebo vhodne ten slovenský jazyk a teda tam môžu natrafiť na nejaké problémy. No a veľmi často sú tie doplatky, hej, však boli tu pokusy o odstránenie doplatkov v ambulanciách, ale veľmi často od pacientov samých počujem, že ja počúvam, že teda ak pacientka nepríde, že presne na minútu na dohodnutý termín, ktorú dostala, tak musí v ambulancii zaplatiť že pokutu, že 10-20 eur, lebo nedošla presne na čas. Hej. A je to systémovo cieľne robené preto, lebo najbližšie už tá žena nepríde, lebo už nebude mať na tú pokutu. Hej. Že takéto veci sa nám dejú v teréne. Ja len tak doplním, že my na to máme akože aj normálne analytické materiály, ktoré vlastne hovoria o tom, že tieto doplatky spolu s nákladmi na dopravu sú tie dve ako keby hlavné bariéry pri prístupe vlastne obyvateľov marginalizovaných komunít ku zdravotnej starostlivosti z toho, akže finančného hľadiska. Ty si hovorila aj o tom nejakom systematickom rasizme. My máme na Slovensku inštitúciu, ktorá sa volá Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Tak z tvojej skúsenosti je táto inštitúcia napomocná v takýchto prípadoch? Ja len tam akože prejdu kontext doplním, že je inštitúcia, ktorá by sa okrem iného mala zaoberať vlastne kvalitou poskytovanej starostlivosti v prípade, že máte nejaký problém alebo ako nejaký pocit alebo akože odôvodnené podozrenie, že vám nebola poskytnutá kvalitná starostlivosť, môžete podať podnet a táto inštitúcia to rieši. Tak v prípade obyvateľov z marginalizovaných komunít a nejakého inštitucionálneho rasizmu, je úrad pre dohľad s tou inštitúciou, kam sa obrátiť? Tak v súvislosti, keď máme podozrenie na poskytnutie nekvalitnej, zanedbanej alebo teda starostlivosti, ktorá považujeme za nevhodným spôsobom podanú poskytnutú, jasne, že sa máme obrátiť na úrad pre dohľad na zdravotnou starostlivosťou. Ale veľmi často túto tému sme riešili, že teda samotný úrad pre dohľad na zdravotnou starostlivosťou ako keby prijíma tie podozrenia v kontexte poskytovania zdravotnej starostlivosti, teda tej lekárskej, a potom tej ošetrovateľskej, hej, že teda sestry, porodné asistentky, všetky tie výkony, ktoré sú nelekárske. No a v podstate vždy ten úrad pre dohľad na zdravotlivosťou sa zameriava práve na ako keby na ten štandardný výkon, hej, že ako to je napísané v štandarde, že neviem, podávam pacientovi inzulín, tak predtým, než mu pichnem ten inzulín, mal by som tú pokožku vydezinfikovať, hej. Ak sa počas šetrenia zistí, že teda to miesto pichu nebolo vydezinfikované, štandard nebol splnený, to šlo k pochybeniu, hej. Ale dodnes úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou nemá kolónku, že čo medzi tým výkonom, hej, že nikde sa nesleduje, nehodnocuje, že môže vám tá sestra briliantným spôsobom pichnúť tú injekciu a bude OK, ale ak medzi tým, ako vám briliantne pichne tú infekciu a nazvá špinavým cigánom, tak úrad pre dohľad si nevie, čo robiť. Hej? A túto situáciu začína aktuálne zapletať práve Slovenské národné stredisko pre ľudské práva, ktoré keby ponúka bezplatne svoj právny servis v podstate ľuďom a pomáha im práve pri rôznych týchto podozreniach a robím zastupovanie, lebo úrad pre dohľad nemá excelovskú tabuľku, kde by to vedel evidovať a riešiť. Trošku sme sa odklonili už od tých výsledkov tej analýzy a určite sa ešte vrátime k tomu, že čo sú tie akože reálne bariéry alebo tie reálne skúsenosti, s ktorými sa vlastne stretávajú na úrovni tých ambulancií alebo poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Vrátil by som sa ale ešte aspoň na chvíľku k tej analýze a pohol sa tam ďalej vlastne v tých výsledkoch. Vlastne po tej vzdialenosti od gynekologickej ambulancie ďalšou signifikantnou premenou bola vlastne prevalencia infekčných a parazitických chorôb v danom okrese. Ty už si to nejakým spôsobom načrtol vlastne, že tie životné podmienky nie sú vždy úplne vyhovujúce. A asi sa teda zhodneme na tom, že vlastne tieto rôzne akože infekčné ochorenia, že to už je len vyústením nejakých ako keby hlbších problémov, tak vedel by si nám nejak akože poskytnúť vhľad vlastne aj do tohto, že čo sú tie dôvody, ktoré k tomuto vedú? Hej, však keď sa pozrieme na odbornú literatúru, teda čo hovorí, že prečo sa nám dejú tieto dôčenské úmrtia alebo teda predčasné úmrtia, tak tí faktory sú, že teda nejaké socioekonomické, samozrejme životné prostredie,
potom nejaké behaviorálne, hej, ako sa správa tá rodina, to prostredie, tá matka, hej, ako je pripravovaná, ako je vzdelávaná, či dostala vhodnú prípravu pred tehotenstvom, či bola pripravovaná. A potom nejaké charakteristiky toho dieťaťa, hej, že či dieťa sa narodí s nejakou nižšou porodnou hmotnosťou, neviem, má rôzne ochorenia, hej, a takéto veci. No ale keď sa zameriame na to životné prostredie, tak neviem, či ste mali príležitosť niekedy vstúpiť do takej marginálnej rómskej koncentrácie, že teda ako to tam vyzerá. Tí, ktorí tam boli, vedia si to, vedia veľmi, vidia teda ten dopad, ktorý tam funguje. Že teda prirodzene je tam širší výskyt, silnejší výskyt rôznych infekčných ochorení. Však v poslednom dobie zápasíme s VH, teda s infekčnou hepatitidou typu A. A je to teda veľmi nedobré. Takže tieto vplyvy majú obrovský vplyv určite na novorodeneckú alebo teda dočenskú úmrtnosť spolu s ostatnými faktormi. Ale teda neviem, ako do budúca by sme mohli túto ako keby oblasť riešiť, keďže to je úplne, že komplexne, problém komplexne, že nemôžeme len riešiť ako keby tú podporu prístupu zdravotnej starostlivosti bez toho, aby sme riešili bývanie, neviem, vzdelávanie, že to je úplne komplexný problém, ktorý je na konci dňa v takom začarovanom bode. Tu odpoveď si premyslí, ja si to 30 minút spýtam, že čo môžeme spraviť lepšie. Spýtal by som sa ale teda ešte, že pri tých infekčných ochoreniach hlavne, že ako je to s prevenciou, ako je to s nejakým očkovaním napríklad? Jasné. Úrad verejného zdravotníctva každý rok vydáva nejaké odporúčanie očkovania, alebo teda ich upravuje podľa potreby, aké sú teda povinné očkovania a teda je to presne stanovené, že teda v akom období života dieťa, aké by malo dostať. Podľa posledných informácií teda vieme, že väčšina Rómov sú že dobre preočkovaní, že teda taký zásadný problém v preočkovanosti, že medzi MRK není, ale v poslednom období práve vznikajú nám rôzne ohniska, a to najmä teda na východnom Slovensku, aj kvôli tomu, že v takých podmienkach tí ľudia žijú. A nemyslím si, že aktuálne ľudia by mali problém podľa potreby sa preočkovať alebo nechať sa preočkovať, ale je tam ako keby tá finančná bariéra, že na konci dňa tí ľudia nemajú peniaze na tú vakcínu, ktorú by veľmi radi prijali a ako keby sú vystavení práve tej infekcii aj kvôli tomu, že v akých podmienkach žijú, že ako keby ten komunitný prenos infekcie je v podstate spôsobený tými podmienkami žitia, hej, že veľmi často aj tie inštitúcie, ktoré pôsobia v komunitách, venovali výučbe, ja neviem, umývaniu rúk a posilneniu znalosti oblasti osobnej hygieny, ale prišli na to, že na konci dňa tí ľudia nemajú to aj tak kde praktizovať. Týmto spôsobom sa tak akože relatívne plynulo dostávame k tej vlastne tretej premenej, ktorá tam vyšla a to bolo to je také zaujímavé, lebo tu treba potom akože interpretovať. Ide o to, že vlastne nám vyšlo v tej analýze, že čím viac obydlí v danej komunite kúri plynom, tak tým nižšia je dojčenská úmrtnosť. A my teda predpokladáme, že ide o vlastne proxy premennú pre ekonomickú situáciu. Vzhľadom na to, že vlastne plyn je, akože patrí medzi tie finančne náročnejšie paliva, tak predpokladáme, že keď máme akože o niečo bohatších obyvateľov tejto komunity, tak je tam vlastne aj tá dojčenská úmrtnosť nižšia. A že to je asi také intuitívne, hej? Že keď sa máme akože ekonomicky lepšie, tak sme zdravší. Ale že skúsam nejakým spôsobom ako keby rozmeniť na drobné, že čo sú tie rôzne konkrétne veci, čo sa zlepšia vlastne v živote tej rodiny z takéto komunity, keď sa akože zvýši príjem a nie nejak veľmi signifikantne, ani proste nikto akože nespraví nejakú akože systematický zásah do tej komunity, ale že ako sa zmení vlastne ich každodenná situácia a v čom je to lepšie potom v oblasti tohto zdravia. Asi som začal tým, že teda drvivá väčšina ľudí aj v tých najbiednejších pomeroch sú zamestnaní. To je že jedno, že teda koľko zarábajú, ale teda títo ľudia sú vystavení veľmi často vplyvom úžerníkov, hej, že teda tí ľudia, aj keď zarábajú o nejaký mesačný príjem, tak prichádzajú o tie peniaze. To je ten zásadný akoby problém, že prečo ľudia na konci dňa nemajú žiadny finančný príjem, ale keď majú teda nejaký finančný príjem a darí sa im tie peniaze udržať v rodine, a aspoň jeden členov tej rodiny pracuje, tak je tam, že obrovský výrazný ako keby efekt zlepšenia, hej, že už teda rodina si to
dokáže kúpiť možno viacej kvalitnejšie tie potraviny. Aspoň teda, že dvakrát, trikrát sa dostane na stôl teda nejaká varená strava. Dokážu si ako keby dovoliť nakúpiť nejaký materiál na posilnenie toho príbytku. Ja neviem, že roky im tiekla tá chatreč a teda je tam nejaký príjem, tak dokážu si posilniť to bývanie nejakým spôsobom. Dokážu si nakúpiť to drevo na kúrenie, hej. Čiže takéto minimálne veci dokážu toho človeka na začiatku posilniť. No a ak sa podarí potom, že obidvom ako keby rodičom sa zamestnať, tak práve vtedy prichádza ten konečný boom, kedy aj vplyvom samosprávy, rôznych inštitúcií, ktoré pôsobia v komunite sa ľudia dokážu dostane z nejakej bezprostrednej chudoby, a veľmi často práve vtedy dostanú aj nejaké sociálne bývanie, lebo sú tam že podmienka, že obidvaja musia byť že zamestnaní, to je jedno, že aký príjem. A práve vtedy dochádza ten boom, keď ľudia sa dostanú do toho prvého sociálneho nájmového bývania, kedy už akoby začína reálne nejaký rozkvet kvality života. Ja si pamätám ešte z toho okrúhleho stola, keď sme sa o tom rozprávali, tak jeden vlastne z tých účastníkov alebo účastníčok nám aj tam dávali príklad, že vlastne v okolí tých marginalizovaných komunít, že často vznikajú aj obchody s menej kvalitnými potravinami, ktoré sú ako špecificky ako keby cielené na tieto komunity. Že ja som akože z tohto bol pomerne prekvapený, že proste tam sú akože tie najlacnejšie 15 centové malinovky a podobné výrobky. Čiže predpokladám, že aj potom to môžu z tohto výberu nejakým spôsobom vymeniť. Hej, je to tak, priamo v osadách si predstavte vznikajú malé potravinčeky, že teda majorita si tam otvára malé prevádzky, obchodíky a zvážajú potraviny podáte spotreby z veľkých veľkoskladov a teda predávajú za drobné. Takže viete si predstaviť, aký to má potom reálny dopad na zdravie tých ľudí. Hej. To boli teda tie ako keby signifikantné veci, ktoré vyšli z tej analýzy. Veľká vec, ktorú sme museli ako konštatovať, keď sme ju dorobili, bolo, že na základe tých dát, ktoré ako v súčasnosti máme, bolo pomerne zložité tú analýzu ako keby nejakým spôsobom spraviť. Ja by som sa chcel teda chvíľku pomenovať tým dátam, aj keď ide o takú akože technickejšiu vec. Ale že to, čo by ma na začiatku zaujímalo, je, že vo viacerých diskusiách som počul od ľudí, ktorí vlastne akože argumentovali, že nejakým spôsobom neetické, alebo že by sme nemali proste zbierať dáta vôbec žiadne o romských komunitách, pretože skrátka etické problémy. Tak skúsme približiť, že možno aj tvoj postoj, a potom, že aká je tá situácia, že či na to máme nejaké akože guidelines, alebo čo sú tie princípy, ktoré by sme mali dodržiavať na to, aby sme vedeli tie dáta aj o týchto komunitách zbierať. Ja asi všetci veľmi dobre vnímame, že teda sú tu nejaké analytické snahy dostať sa nejakým dátam a robiť nejaké komparácie, neviem, v miere konzumácie zdravotnej starostlivosti, rôznych typov analýz, a teda tam by sme potrebovali fakt nejaké dáta na tú komparáciu. A veľmi často natrafíme na to, že teda nedokážeme odlíšiť tú marginalizovú koncentráciu od nejakej väčšinovej populácie, a teda otázka je, že ako to urobiť eticky, vhodne. A táto ako keby, tento strach nejak, že teda zadefinovať alebo určiť, že teda kto je Róm alebo marginalizovaný Róm, je teda pochádza si z toho, hej, že neviem, 50-60 rokov predtým. Ja mám bežne stále známych, ktorí keď vyberali karty od lekárov, tak tam mali obrovské R-ko, hej, že Róm alebo C-čko. Že bežne sa to robilo, a teda potom, keď neziskový sektor začal na to poukazovať, že teda takéto veci by sme mali prestať robiť, tak odtedy myslím, že zostal ako keby v verejnosti ako keby taký strach to naďalej robiť. A otázne je, že či niečo na takýto podobný štýl, či by sme mali robiť, respektíve ako by sme to mali robiť. Viem, že teda v zahraničí snažia sa možno ako keby pre potreby rôznych analýz alebo tvorbu politik nejakým spôsobom robiť tie komparácie. Osobne si viem predstaviť, že ak by sa nastavil ten systém, že fakt citlivo, vhodne a dokázali by sme nastaviť, aby ako keby tie dáta neunikli a neboli nejakým spôsobom, že fakt zneužité, tak pre účel ako keby, že fakt, že cielených politik by to malo svoj zmysel, ale ja myslím, že to je na širšiu odbornú rozpravu.
Ano, treba povedať, že v mnohých tých prípadoch teoreticky, že tá etnicita tam ani nemusí byť skúmaná, nie? Že v závislosti od toho, čo chceme robiť, takže vieme sa pozrieť na to, že či napríklad ide o marginalizovanú komunitu. A že v tom momente už je jedno, nie? Že či je akože romská alebo akože väčšinová, ale že tie problémy tam ako keby sú veľmi podobné. Alebo myslím, že v prípade zdravotnej gramotnosti, hej, že to je tiež koncept, ktorý ako keby nejakým spôsobom nestigmatizuje, ale vlastne pomáha nám vlastne akože cieliť tie politiky. Z tvojej skúsenosti sú ešte potom aj nejaké iné akože výzvy alebo problémy, ktoré na Slovensku s týmito dátami máme? Či už akože v tom zbere, alebo medzi akože v komunikácii medzi inštitúciami, alebo akože či sú ľudia ochotní poskytovať tie dáta? Presne tak, ten tok tých dát, že keď, aj keď dáta nejaké, že máme dostupné alebo vieme, že existujú, tak veľmi často natrafáme v praxi na to, že napríklad NCZT napríklad má rôzne, že legislatívne problémy presúvať dáta medzi inštitúciami a podobné veci, že máme ako keby veľa legislatívnych bariér, ako môžu subjekty, kde sa hromadia nejaké zdravotnícke informácie, nejaké dáta, presúvať medzi analytickými jednotkami a rezortnými, hej. Že máme tam rôzne bariéry. A potom ďalšia vec, že viem, že rôzne dáta NCZT vyhodnocuje, že to za to 5 rokov. A takéto veci sa nám že reálne v praxi dejú. A potom je ťažké robiť, že analýzy a dáta v aktuálnom časovom prostredí a reagovať na nejakú aktuálnu situáciu nejakou politikou. Hej, zažil som si to, aj keď som sa snažil niečo k tomuto dohľadať. Dobre, toľko k tej analýze. Poďme sa asi pozrieť tak akože zoširšia celkovo na nejakú zdravotnú politiku alebo snahu zlepšovať zdravie v týchto marginalizovaných komunitách. Už sme sa teda rozprávali o tej nejakej finančnej dostupnosti, respektíve nedostupnosti. Rozprávali sme sa aj o takom tom dvojitometrii, aby som vám akože povedal fakt, ktorý ty si mi vlastne hovoril a mne to prišlo akože veľmi zaujímavé, že napríklad romským pacientom a pacientkám pri vstupe do lekárni je automaticky ponúkaný originálny liek tými lekárnikmi často. Nech sú zdraví. Ako? Že nech sú zdraví. Pretože sú to samozrejme lepšie ako generikum. Čiže aj toto potom nejakým spôsobom tam pridáva tú finančnú bariéru. A rozprávali sme sa teda aj o tých samotných zdravotníkoch. Ale že skúsil by som to teraz trošku tak otočiť, aby sme neboli len negatívni, že čo sú tvoje skúsenosti, alebo čo sú nejaké intervencie, ktoré by mohli aj pomôcť tým zdravotníkom ako keby vykonávať tú svoju prácu citlivejšie a lepšie. Pretože v mnohých prípadoch možno im len nikto nedal ako keby manuál na to, ako proste tieto situácie, ktoré sú pre nich často nové, ako ich zvládať. Hej, by som povedal, že teda dnes aktuálne neprebieha nejaká forma vzdelávania zdravotníkov, aj pregraduálnom, aj postgraduálnom vzdelávaní zdravotníkov. Sú kurzy, sú výučkové bloky, ktoré sa venujú nejakému poskytnú zdravotnej starosti, ktorá je citlivá, alebo teda má nejaký spôsob poskytnú starostlivosť osobe z inej kultúry alebo inými nejakými špecifickými sociálnymi potrebami. Hej, že nejaká príprava tam tých zdravotníkov je, funguje, ale ja osobne tam strašne ako keby, mne tam chýba ten praktický kontakt s tou témou, hej, že veľmi často sa niečo odprednáša, ale tí ľudia nemajú ako keby počas štúdia priestor na nejakú reálnu skúsenosť s tou komunitou, hej, že väčšina absolventov lekárskych fakult sú z Bratislavy a teda tu máme málo ako keby aj romských pacientov, aj keď sa dostane do toho styku, tak nemá ako keby ten štvrtý priestor nejak lepšie sa tomu pacientovi venovať. Že chýba mi ten osobný kontakt počas vzdelávania. A to je ako keby jedna vec. A potom tá zdravotná mediácia. Hej, že je super, že tu máme rôzne ako keby projekty, akými sú zdravie regióny, asistenti podpory zdravia, teda konečne máme asistentov podpory zdravia aj v nemocničnom prostredí. A ako keby má človeka, ktorý je medzi tým zdravotníkom a tým klientom, je myslím, že veľmi. Prepačte, preruším, tu už viackrát spomínal tých asistentov podpory zdravia. Vedel by si možno vysvetliť pre ľudí, čo nepoznajú tento výraz, že kto to je, čo robia títo ľudia? Hej, je to asistenti podpory zdravia sú teda zamestnanci príspevkovej organizácie Ministerstva zdravotníctva Zdravie regióny. A títo zamestnanci sú priamo ľudia z komunity, ktorí sa teda venujú, ktorí sú nejakým spôsobom preškolení, prevzdelaní, aby vedeli v praxi robiť zdravotnú mediáciu, hej. Však v komunite, ja neviem, niekto ochorie alebo potrebuje sa dostať lekárovi, tak ten človek vie zabuknúť termín u lekára, vie s tým človekom prísť,
sprevádzať podľa potreby, vie tlmočiť tomu pacientovi a pri styku so zdravotníkom, vie preložiť odporúčania lekára v rámci terapie, čo ako keby pomáha zdravotníkovi aj samotnému pacientovi, klientovi, aby hladko prebehol ten kontakt so zdravotníkom a so systémom a aby teda všetky tie odporúčania, všetka tá liečba, ktorá je naordinovaná, aby bola dodržiavaná, aby bola aplikovaná, aby sa ten človek v podstate mohol dostať to, čo má. Hej, a ešte predtým, než som ťa prerušil, si práve hovoril, že ti tento typ ako keby vzdelania chýba na tých, neviem, či to sú stredné alebo vysoké školy, ktoré sa menujú zdravotníctvu. Hej, práve ťažko povedať, že teda ako to, že presne vyzerá v praxi, a práve preto chystáme do budúcna, môžem prezradiť, že ideme analyzovať všetky vyučovacie predmety na vysokých školách, zdravotníckych univerzitách a stredných zdravotníckych školách a chceme sa pozrieť na predmety, že tie predmety, ktoré majú ako keby potenciál záujem posadiť nejaké kultúrne, sociálne kompetencie zdravotníkov, či naozaj obsahovo majú to, čo na konci dňa by posilnilo tú kultúrnu alebo etnickú citlivosť zdravotníkov v praxi. Máš pocit, že to vzdelávanie ide nejakým trendom? Že vlastne odkedy si možno aj ty študoval, či si to niekam posunulo? Určite áno. Napríklad v posledných akčných plánoch, čo sme mali na podporu zdravia Amerika na 2024, tak tam sa nám podarilo natlačiť na ministerstvo zdravotníctva, aby revidoval špecializačný študijný program ošetrovateľstvo v komunite, kde sa masívne rozšíril študijný program o špecifika starostlivosti o osobu, rodinu a komunitu z Amerika. Takéto zmeny sú a podľa nejakých dohody s ministerstvom je tam predpoklad, že aj nové iné ďalšie špecializačné programy by mohli prejsť nejakou revíziou a doplnením týchto tematických okruhov. Ale otázka je, že kto tieto tematické okruhy bude školiť, lebo strašne málo je ľudí, ktorí na Slovensku dokážu ako keby kultúrne citlivú zdravotnú starostlivosť edukovať, prednášať. Ty to prednášaš? Snažím sa. Dobre, zhodneme sa ale asi na tom, že teda nejaké zmeny sa dejú, ale že to asi pokračuje relatívne pomaly. A teraz otázka za milión, že prečo si myslíš, že to tak je? Že čo sú podľa teba tie akože hlavné faktory, ktoré k tomu prispievajú? Že vlastne sa nám nedarí nejakým spôsobom rýchlejšie zlepšovať tú situáciu v oblasti zdravia? Bolo by veľmi náročné definovať nejaké konkrétne príčiny, ale určite sa všetci zhodneme, že tých dôvodov je kvantum. A jedna vec je, že teda stále na Slovensku je strašne ako keby, hej, že Rómovia to dnes čelia obrovským stigmatizačným prejavom. Ten dopad rasizmu je extrémny dodnes, hej, že teda samotná spoločnosť je stále ešte uzavretá, my dodnes nekomunikujeme medzi sebou ako susedia, nie ešte s Rómom z osady, hej. Že tu máme obrovské sociálne problémy, ktorým aj tá aktuálna politická sociálna situácia nepridáva. Že kým si akým nevyriešime tie vnútroštátne spoločenské veci, otázky, myslím si, že sa nám podarí sa venovať ešte aj marginalizovaným komunitám, takže to spoločenské naladenie určite. No a potom ten politický záujem, hej, že bez politického záujmu všetci dobre vieme, že sa nedokáže urobiť fakt, že nič a bez že reálnej a fakt, že záujmu politických predstaviteľov, myslím, že túto otázku asi nikdy nevyriešime, že potrebuje to fakt dostať to politickú pozornosť a potom aj tie peniaze, ktoré sú investované, môžu byť podľa mňa, že priniesť oveľa väčší dopad v životoch tých ľudí. A veľmi často by tí ľudia len mali dostať ako keby nejakú rovnakú štartovaciu čiaru, hej, že ten človek, ak dostane šancu, ten človek sa ako keby veľmi rýchlo pochopí, že čo má robiť, ako má robiť a veľmi jednoducho sa vie zaradiť alebo vie si pomôcť, hej, že často stačí len neubližovať. Všimol si možno nejakú zmenu po pandémii? Pretože v tom čase vlastne ako keby tak nanovo vybublalo na povrch to, že vlastne veľmi rôznym spôsobom sme pristupovali ku vlastne väčšinovej populácii a tým marginalizovaným komunitám, ktoré proste v niektorých prípadoch strážila armáda, boli opaskované, nepúšťali proste ľudí von odtiaľ. Teoreticky, v teórii, by to mohlo akože pritiahnuť pozornosť na ten problém a že mohlo by to byť nejaké akože také okno príležitosti na zmenu. Stalo sa to? Nejakým spôsobom to pokročila tá situácia?
Hej, kým sme videli, že teda u väčšinovej populácii Slovenska postupne prichádzali rôzne balíčky protipandemické, rôzne odporúčania, postupne sa sprísňovali opatrenia, hej, že videli sme, že alebo teda začali sme nejakými prísnejšími opatreniami, postupne sa tieto opatrenia uvoľňovali, ale ak ste čítali možno nejaké analýzy z čas pandémie, že teda ako to vyzeralo v Amerike, tak tie opatrenia boli veľmi, že naraz rázne, že teda veľmi, keď teda prišlo na to, že je tam nejaké ohnisko covidu, tak že celé osady boli opaskované do pol dňa a tí ľudia boli, že hermeticky uzavretí vo ako keby fakt, že malom priestranstve a nemali možnosť opustiť tú komunitu, hej, že a tí deti boli odstrihnuté od akékoľvek vzdelávania, hej, ľudia od zdravotnej starostlivosti, od rôznych vecí. A práve preto sme si aj povedali, že pozrieme sa na to, ako to bolo v nadchádzajúcich rokoch s tým všetkými opatreniami počas pandémie a mali sme záujem do budúcna urobiť nejaký univerzálny manuál, nejaký postup, ako by sa mohlo v týchto prípadoch zasiahnuť aj webmerka, pretože nebolo to vôbec profesionálne eticky zvládnuté. Teraz trošku tak zmením tému, ale spýtam sa, že ako veľa tých predsudkov možno vyplýva aj z vecí, ktoré buď majú už akože od začiatku proste zlú premisu, alebo už dávno akože neplatia. A keď som si teda ešte pripravoval tú osnovu na tú diskusiu, tým ma zaujímalo, že či vlastne ty vnímaš, že ešte stále pretrvávajú nejaké akože mýty, alebo akože hej, veci, ktoré skrátka nie sú už pravdivé, či už akože o marginalizovaných komunitách alebo o romskej populácii celkovo na Slovensku. Ešte by si vedel dať pár príkladov, čo by ľudia ešte často z tvojej skúsenosti veria, ale už to nie je ešte napravda. Ja poviem sám za seba, že a mňa samotného to akože prekvapilo, že za posledných niekoľko rokov, to znamená 10-15, nám pomerne výrazne klesol počet mnohopočetných rodín. Že vlastne už akože aj tá pôrodnosť, myslím, že trošku akože klesá vlastne všade na Slovensku. Takže či máš nejaké takéto podobné veci? Jasné, však určite sa hovorí, že teda romská rodina má aj 10 potomkov. To je asi veľmi také zaužívané, čo teda už posledné roky vôbec neplatí. No a práve na začiatku pandémie, neviem, či si pamätáte, sa tak mediálne chytilo, že Rómovia že budú nejak viacej imunní proti covidu. Hej, na začiatku sa toto čiže tak prirodzene, keď už sú v kuse s tými vírusmi, baktériami a rôznymi infekciami, že budú mať silnejšiu obrannú schopnosť. Je to si, že čisto pamätám, že bol že mediálny ošiel z toho. No a na konci dňa zvolili aj tak metódu, že ich opaskovali. Je to fascinujúce, ako vieš štát robiť efektívne veci, keď chceš, škoda, že to robí v takýchto veciach. Dobre. Prešiel by som teraz úplne už tej poslednej časti a potom bude priestor na otázky, takže pokojne začnite rozmýšľať už teraz. Ale aby sme to zakončili nie úplne pesimisticky, ale ako výpočtom nejakých proste vecí, ktoré sú teda dneska zlé a mám pocit, že sa nemenia. Takže chcel by som sa porozprávať o tom, že vlastne ako ďalej, alebo čo sú možné riešenia. A spýtal by som sa takým spôsobom, že mňa učili teda na škole, že keď sa robia verejné politiky, mali by sa robiť na základe dát a mali by sa robiť participatívne. Nie, že to boli dva také akože princípy. Tak skúsme najprv povedať ešte, že či je tá dnešná situácia, čo sa týka tej participatívnosti, že či ju vnímaš akože pozitívne, či sa nejakým spôsobom posúva a že či podľa teba to je spôsob, akým vieme tým komunitám nejak efektívne pomáhať. Jednoznačne, tí, čo sme študovali verejnú politiku, tak všetci dobre vieme, že každá verejná politika má sa robiť super, super participatívne, pretože participácia, ktorá je riadená a je dobre robená, má obrovský význam a dopad na celý proces tvorby verejnej politiky a samotnú implementáciu verejnej politiky. Ja som obrovský zástanca participácie, vždy sa ju snažím robiť, tvoriť. Nerobím žiadnu verejnú politiku bez toho, aby som nachystal nejaký participatívny plán. Keď som sa vracal na Slovensko zo štúdií, teraz som dostal možnosť robiť na úrade spolumocnenca, tak som mal záujem ako keby robiť čo najviac, že paneurópsky alebo medzinárodne. Že snažil sa prizvať do procesu nejakých kolegov, spolužiakov z univerzít,
profesorov alebo ľudí z nejakého medzinárodného priestoru. A musím sa priznať, že dvakrát tá, vtedy tá štátna správa, a musím povedať, že ani dnes nie je dvakrát otvorená nejakému širšiemu medzinárodnému alebo paneurópskemu zapájaniu odborníkov alebo tých ľudí, ktorí by vedeli k tej téme povedať. Čo ma teda osobne mrzí, ale teda v rámci tých možností, ktoré na Slovensku máme, aj teda, teraz v rámci nejakej politicko-sociálnej situácie, ktorú zažívame, sa nám darí robiť všetky tie verejné politiky čo najviac, ako sa dá participatívne, takže vždy dbám na to, aby tam boli zástupcovia z akademického, verejného a neziskového akéhokoľvek sektora. A kebyže je to čisto na tebe, že v nejakom úplne ideálnom svete, tak ako by vyzeral ten proces tvorby? Že komunikoval by si nejakým spôsobom akože aj so zástupcami tých samotných komunít? Alebo že deje sa to možno už teraz na nejakej úrovni? Deje sa to strašne málo s tými priamo zástupcami komunít. Určite za mňa by tu boli strašne veľa fokusových skupín, ktoré by boli, že aj že ľudia priamo z terénu, rôzne odborníci a robilo sa to. Robilo by sa to, že dlhé mesiace a nie pár týždňov a bolo by to viacej pripravené a bolo by to viacej otvorené medzinárodnému kontextu, pretože my veľmi často na Slovensku vyrábame to spomínané koleso a tie veci sú niekedy hotové za hranicami. A mimo tej participatívnosti, čo sú pre teba nejaké konkrétne veci, ktoré by pomohli podporiť to zdravie a že nejaké akože skús byť čo najkonkrétnejší v tých intervenciách, čo by bolo podľa teba potrebné spraviť na to, aby sme posunuli vlastne to zdravie. Hej, každopádne potrebujeme udržať stále v systéme tie dočasné vyrovnávacie opatrenia, hej, všetky tie programy ako asistent podpory zdravia, neviem, OMAMA a rôzne tie programy, ktoré reálne tomu človeku pomáhajú, ktorý je 20 rokov má diabetes a po 20 rokov poprvýkrát dostane patku, hej, perorálna antidiabetika. Alebo sa to stane ďaka tomu asistentovi podpory zdravia, ktorý je v teréne. Potrebujeme tých ľudí udržať v systéme. Majú obrovské skúsenosti, tie programy bežia že skoro 10 rokov alebo niekedy aj viac. Tí ľudia majú výborné skúsenosti so zdravotnej mediácie. A myslím, že do budúcna bude našou povinnosťou sa zamyslieť, ako a kedy hodina prestanú tiec tie európske peniaze, kde tých ľudí zamestnáme, v akom sektore, pretože robia super vec. No a musíme prestať už rozmýšľať v intenciách európskych peňazí, pretože čo skoro nebudú a čo bude ďalej, hej, že všetky tie inkluzívne pokusy štátu a všetky tie aktivity sú z 80% financované zo zdrojov EÚ. Čo bude s nami za rok, za dva, za tri, to nikto nevie. Takže to sú také výzvy, ktoré si myslím, že potrebujeme veľmi silne akutne sa nad tým zamyslieť, že ako ďalej. Ale myslím si, že tá zmena prichádza postupne, aj keby sme neurobili nič nejakým samotným progresom, aj ekonomickým, aj spoločenským, nejaké zmeny by prišli. Ale my chceme zmeny čo najrýchlejšie, pretože tí ľudia dodnes žijú v nehoráznych podmienkach a na to potrebujeme fakt silnú politickú pozornosť, bez nej to nikdy nepôjde a potrebujeme kompetentných ľudí, ktorí aj vedia, keď sú na tých pozíciách. Nemôžem nesúhlasiť. Ďakujem pekne. Myslím, že v tomto bode to je taký pekný moment, kedy možno tú diskusiu zastaviť a dať teraz priestor publiku. Ja poprosím moju šarmantnú asistentku Inku. Bude chodiť s mikrofónom. Ak máte otázku, tak pokojne sa prihláste a Inka vám prinese mikrofón. OK, dobrý večer. Moje meno je Pavel Hrica, ja som zo Združenia Cesta práve o mami robíme a ďakujem teda za spomenutie, ale hlavne chcem oceniť akože toto, ako ste to spracovali a čo ste hovorili. Ja som v tom teréne non-stop aj s kolegyňami a vlastne chcem potvrdiť, že to, čo ste hovorili, presne tak toto je. Aj sa mi to páčilo, ako to zarámcovanie. Čo by som možno ešte, že z toho celého ešte najviac ako keby zdôraznil, že naozaj bolo to tu povedané, ale že tam ide o problém generačnej chudoby, že to je a toho sociálne vylúčenia a tam nejde naozaj, že keď zaznelo niekedy, že rómska populácia, ale vlastne, že kopec Rómov je v strednej triede, je, vlastne o nich sa nebavíme, bavíme sa naozaj, že o tých marginalizovaných komunitách a tam vlastne, keď sa na to pozrieme z tohto pohľadu, z pohľadu generačnej chudoby, vlastne niečo sa diviť, lebo častokrát je to dočinská umrtnosť a
podobné problémy vlastne sú v tých najchudobnejších krajinách na podobnej úrovni ako u nás v tých najchudobnejších lokalitách segregovaných, takže ono to je vlastne úplná že korelácia, takže ste to podľa mňa, že super trafili aj pomenovali tie jednotlivé veci, takže za to poklona, aj poklona, že to iné sa tomu dovenuje, ja som taký, že hej, Ines má takúto nálepku label libertariánskeho nejakého think tanku a vlastne, že toto ani raz sa znelo, že nechajú všetko len na trh a chcem to tento oceniť, lebo naozaj, že tu, keď si bavíme o tej generačnej chudobe, dáme to ťažšie, že kebyže povieme len, že tak nech si to zaplatia alebo niečo podobné, také nejaké zjednodušené, pravidlo sú určite Ines nemá takéto zjednodušené konštatovanie, ale že to by asi nebolo úplne riešenie, takže tu aj zaznelo, že aj tie poplatky, aj tieto ostatné veci, takže že to je dobré. A moja otázka, možno, že keď máte troška tú skúsenosť so štátom, bo tam je ten problém zakopaný, ja hneď viem aj komplikácie tej otázky, ale že čo s tým, ako čo sa týka štátnych politík, čo sa týka prístupu štátu, poviem len príklad, aby sme to nechali tak všeobecne, my vidíme veľa problémov, čo ja viem, u pediatrov, tam sa takisto tí ľudia stretávajú s rasizmom, s odmietaním, už len taká vec, aj presne ten zber dát, to úplne sedí, my veľa merieme aj napríklad pediatrické screeningy, ktoré sa majú ako robiť povinne pre všetkých, tak tam sa robia, nerobia, ale hneď keď vlastne si pozrieme, že to sú vlastne ten problém je vypuklý pre týchto ľudí, ale na konci dňa tí pediatri sú problém celej spoločnosti, však sú prestarnutí a nie sú tu, čiže čo môžeme ešte čakať, že ešte práve pre tých najchudobnejších Rómov budú ešte robiť ako extra. No, ale predsa len, akože máte kontakt s tým štátom, aj ste to tak znútra trošku ako zažili, takže či máte nejaké nápady, postrehy takých tých konkrétnych krokov, že čo by sa dalo robiť a ako ovplyvňovať tie štátne politiky, ako vôbec zamerať pozornosť, napríklad v tomto prípade ministerstva zdravotníctva, na niektoré zmeny, zlepšenia, ktoré asi nemusia byť hneď nejaké radikálne, ale aspoň niečo, že, alebo ako to vnímate, že či tam na to tí ľudia počúvajú, nepočúvajú, aká je vaša skúsenosť ako insidera? Ďakujem. Všeobecne na tvorbe štátnych politík myslím, že je veľmi náročná záležitosť. A hlavne, keď sa snažíte priniesť nejaké nápady alebo snažíte sa dostať nejaký feedback od štátu alebo od predstaviteľov rezortov. Tým, že teda úrad spomocnenca je nadrezortný subjekt, teda patrí pod úrad vlády, tak my ako keby komunikujeme naprieč tým spektrom medzi jednotlivými rezortmi a teda najčastejšie som teda v kontakte samozrejme s rezortom zdravotníctva a inštitúcií, ktoré patria pod rezort. Tak ako hovoríte, problémom Slovenska je teda akútny nedostatok zdravotníckych pracovníkov. Je to všeobecný problém, ktorý cítime všetci, že teda čakáme mesiace na nejaké termíny. No a toto fakt prístup zdravotnej starostlivosti podľa mňa mohol vyriešiť akutné posilnenie praxi a teda na praxe potrebujeme a na ambulancii potrebujeme zdravotníkov. V zahraničí je trend, že teda systémové sa podporujú ľudia priamo z komunity na to, aby mohli študovať zdravotnícke odbory a prípravu a na konci dňa ten človek sa vracia zo štúdia do svojej komunity a otvárajú praxe priamo svojej komunite. Hej, že takýto trend už zahraničný beží. Je otázka, že či by mal štát záujem ako keby podporiť tých žiakov alebo teda študentov z MRK, alebo dostať štipendium zdravotnícke nesúžnený problém, hej, že ak študujete tie nedostatkové povolania ako sestra, lekár, tak vy máte tie stabilizačné štipendia ako zdravotník, lenže deti z MRK si nemôžu dovoliť korepetíciu z biológie, chémie. Deti MRK nemôžu si dovoliť cestovanie na tie korepície. Nemôžu si zaplatiť tú prechlášku. Hej, že my potrebujeme do budúcna vytvoriť vytvoriť priestor pre budúcich uchádzačov, záujemcov o zdravotnícke povolania sa v podstate len chystať na to štúdium. To je ten zásadný problém.
Ja by som možno ešte doplnil na margo toho, že ako celková rómska populácia a marginalizovaná rómska populácia. Tak áno, toto bol vlastne dôvod, prečo sa tá analýza aj volá, že v rómskej populácii, je ten, že už keď som sa chcel pozrieť na tú vlastne dojčenskú úmrtnosť, tak my nemáme dáta čisto o marginalizovaných komunitách. Vlastne jediné, ktoré máme o tej dojčenskej úmrtnosti, sú z toho jedného analytického komentára IFP, ktorý mimochodom robí vlastne priemer medzi rokmi 2006 a 2015, takže už sú to ako 10 rokov staré dáta pri najmenšom. Nie je tam zverejnená metodika, ako vlastne k tomu prišli, ale len to označujú ako rómsku populáciu. Čiže to je len na ilustráciu toho, že čo vlastne akože potom v realite znamenajú tie limitácie tých dát, že je naozaj ťažké tie politiky robiť cieľene vlastne tam, kde sú tie najväčšie problémy, tak to pre nejakú klarifikáciu. Tak je tam, môžem ako dobrý komentár, ale hej, určite áno. Akože jediná taká dobrá osvedčená naša skúsenosť je atlantských komunít, ktorý vlastne nám dáva nejaký prehľad, zoznam tých lokalít, a tam už vlastne analytici sa viete pohrať ako s nejakými koeficientami a s niečím, proste, že takto sa to zacieli, tak to bolo vlastne vyrátané analytici, vlastne hodnoty za peniaze vyrátali vlastne problém pri prepoisťovaní zdravotnými poisťovňami, na čo sme poukazovali. Ja tu musím zase dať kredit aspoň míny tomu úradu pre dovolat, že v tomto mal iniciatívu a snažil sa to riešiť a že tie poisťovne tam robia naozaj niekam činnosť v tomto zmysle, respektíve ten štát to nevie zaramcovať tak, aby sa to nedialo, toto podvodné prepoisťovanie. Takže ale toto je asi ako jediný spôsob. Ale vlastne on aj dáva oveľa väčší zmysel, pretože keď sa bavíme o generačnej chudobe ani o Rómoch, tak vlastne aj v tých osadách alebo v marginalizovaných komunitách nežijú len Rómovia, tam žije aj malé percento nerómov, ktorí sa tam privítali, priženili. Čiže tí žijú vlastne na veľmi podobnej úrovni a čelia podobným problémom ako vlastne tí Rómovia. Čiže to nie je etnický problém, to je problém vylúčenia a tá etnickosť tam prichádza iba v úvodzovkách s problémom rasizmu, čo samozrejme tomu tí ľudia ako čelia, čo je veľký problém. Ďakujeme pekne. Máme nejaké ďalšie otázky? Dobrý večer, Štránková, ex-IFP asi v kontexte tejto diskusie. Ja veľmi fakt sa chcem poďakovať, to nie je len akože z pohľadu tých NGO, čo sú v teréne, ale naozaj, že to tému treba živiť. Jednoducho je úplne na okraji záujmu, nie je len o inkluziu zdravotníctva, alebo vysoko zdraví rómskej populácie, ale celkovo vo vzdelávaní, sociálnej politiky a tak ďalej. Takže a táto téma, vidíme, že ako bojujeme o demokraciu, ide jednoducho na okraj a na konci dňa to bude naozaj tak, že tá najcitlivejšia časť populácie, rómska populácia, si to možno odniesie najviac a v podstate sme to videli aj v covide, keď vlastne aj tie finančné nastavenia, vlastne aktivačné politiky a tak ďalej, vlastne všetko, čo ešte ako tak sa tú dekádu predtým vybudovalo a v prospech komunít, tak išlo dole. Ja som chcela vlastne zareagovať na tie dáta, tak ten komentár samozrejme bol rovný tak, že sme prekryli dáta rómskeho atlasu, čiže celkom dobrá spoľahlivosť a potom všetky tie ďalšie analýzy sa robili týmto spôsobom, takže niečo ešte málo sa robilo vlastne tie dopady covidu. A neskôr. A čo sú tam tie mýty? Podľa mňa tie sú strašne zaujímavé, že ľudia si stále myslia, že ja som nezamestnaný a že vlastne teda na dávke hmotnej núdzi, no to už akože naozaj sa to minimálne za tú dekádu, čo sme sledovali dáta od 2012 po 2022 zmenilo a to zamestnanosť Rómov narastlo. Samozrejme tie výsledky sú rozdielne, či marginalizované alebo nemarginalizované v častiach populácie. A potom, ja som mala jeden komentár k tomu tretiemu zisteniu, ktorý ma napadol. Ten signifikantný rozdiel v type vykurovania. Neviem, či to bolo na úrovni komunity, alebo na úrovni domácnosti, alebo... Na úrovni okresu. Na úrovni okresu, OK. Tak to je dosť malá granulajta, takže to asi nebude úplne že dobrý storytelling, ale čo mňa napadlo, že asi... Na úrovni okresu to asi naozaj skôr bude proxy pre ekonomickú výkonnosť, ale môže to byť takisto proxy pre, môže to korelovať s výskytom pevných častíc PM2,5. To sú tie najhrubšie pevné častice
ktoré sú škodlivé. A sú naozaj že preukázateľné výsledky negatívne na zdraví, na odvratiteľné umrtia a tak ďalej. Čiže ak dominuje v danej populácii kúrenie vplyvom v nejakej ekonomite, tak je vysoký predpoklad, že tam naozaj tie výsledky aj vôbec behne na novorodencov a dočaka budú horšie. Áno, že je to určite ťažšie preukázateľné, ale tie štúdie zahraničí nejaké sú. Čiže toto by mohol byť tiež ten kanál, ktorý tam asi funguje. Ďakujem pekne. Môže byť. Priznám sa, že som nenarazil na tieto štúdie, ale to bude asi preto, že som ich cieľene úplne nehľadal. Zároveň teda presne to by chcelo potom ďalší výskum, ktorý sa môže asi odraziť od tohto zistenia a pozerať potom už konkrétne v tých komunitách, že či tam ako existuje tento kauzálny reťazec. Ale ďakujeme za pripomienku, určite to je jedno z tých možných vysvetlení. Máme ďalšiu? Áno, tu bola ešte otázka, nech sa páči. Dobrý večer, ja som Ujo Pepo a my sa poznáme. A mne hned na začátku, když jsem ty všechny technické věci slyšel a choroba, mi napadlo můj jedna cesta. Já přicházím z Německa, pocházím z Německa, a tam před asi 20 lety nebo 30 lety byly porodné baby v módě. Jsou ještě stále v módě. A to je teraz moje otázka, jestli v té cestě taky se přemýšlí. Porodní baby jsou prakticky z komunity, musí se vyškolit, mají tu důvěru ke všem a děti se narodily i před tím, co jsme měli diplomované nebo doktory. To je moje otázka. Porodní baby prakticky z komunity. Super, já vám děkuji pěkně za otázku. Je všeobecne známe, že na Slovensku my stále máme v plienkach komunitnú starostlivosť, respektíve zákon o zdravotnej starostlivosti stále nepozná niečo také ako komunitná zdravotná starostlivosť. Na Slovensku veľmi radi robíme zdravotnú starostlivosť inštitucionalizovanie. Zahraničný trend je prinášať čo najviac do komunít poskytovateľov zdravotnej starostlivosti a robiť to čo najviac community-based, hej, že aj tú psychologickú starostlivosť, čo potrebuje psycholog sadnúť do auta, prísť človeku a ušetríme obrovské peniaze na prevádzkovanie psychologickej ambulancie. A to je toto niečo, že postupne Slovensko začína chápať, lenže máme strašne málo absolventov, napríklad porodných asistentiek, špecialistiek, ktoré majú špecializáciu porodnej asistencie v komunite. Tam učím zo pár blokov a každý rok tam končí, že až 5 porodných asistentiek, ktoré majú že legislatívnu nejakú právomoc robiť samostatnú prax v komunite, viesť fyziologický pôrod a starať sa o nejakú zdravú graviditu. Hej. Toto potrebujeme enormným spôsobom boostnúť, priniesť služby čo najviac do komunity, pretože tí ľudia vedia systematicky pracovať tou komunitou a ovplyvňovať ich životy. A to isté platí aj pre komunitnú ošetrovateľskú starostlivosť. Hej. Dnes už konečne aj v legislatíve, to vyhláška ministerstva zdravotníctva 95 z 2018, sa tam úplne transformovala, alebo teda podelili sa kompetencie v rámci ošetrovateľskej starostlivosti. Už máme 5-stupňovú ošetrovateľskú starostlivosť, to znamená, že máme sestry s pokročilou praxou, to je sestra s magisterským titulom, špecializáciou v danej oblasti a 5-ročnou klinickou praxou. Takže na konci dňa tá sestra je v stave sekundárneho lekára, čo sa týka zdatnosti, vedomosti. No ale stále nemôže taká sestra prevádzkovať napríklad ambulanciu komunitnej ošetrovateľskej starostlivosti, ktorá by bola že excelentná pre ľudí priamo v komunite. Viem si to predstaviť, že taká sestra mohla by mať nejakú spádovú oblasť a excelentne robiť preventívnu starostlivosť, manažment akutných stavov a manažment chronickej starostlivosti. Hej. A odbremeníme lekára, ktorých máme strašne málo a robí proste nejakú kontrolu stavu, dáva nejaké odporúčania takéto sestre a teda robí diagnostiku hlavne. Čiže potrebujeme silne sa na Slovensku zamyslieť, ako priniesť opäť zdravotnú starostlivosť do komunity, lebo toto je cesta. Vidíš priestor ešte aj pre, respektíve väčší priestor pre agentúry domáceho ošetrovateľskej starostlivosti? Presne tak, ale podľa môjho názoru by sa to malo pretransformovať. Nemali by sme ich volať naďalej agentúry domáceho ošetrovateľskej starostlivosti. Práve by sa mali volať takéto siete
ambulancie, ošetrovateľské starostlivosti, komunitné alebo nejaký iný názov a urobiť to fakt nejaké, nejaké kamenné priestranstvo, kde ten človek vie aj prísť sám a vie tá sestra aj prísť za tým pacientom a mať nejaké spádové oblasti a robiť fakt prevenciu a manažment chronických pacientov. Potrebujeme veľmi sa nad tým zamyslieť. Nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Chiera Cudzieva, som z občiansko-demokratickej mládeže a chcela som sa teda dotknúť takej fragilnej témy, ktorá sa spomína teraz dozaj koaličnými poslancami, sú to jednorodičia. A chcela by som vidieť, ako vnímate tému jednorodičov v MRK a rovnako tak možno stav poskytovanej zdravotnej starostlivosti v záchytných centrách pre týrané matky s deťmi. Čiže chcela by som vedieť, ako vnímate vlastne možno nejakú odozvu z komunity a v akom stave je tá zdravotná starostlivosť práve pri týchto rodičoch. Myslím sa, že veľa informácií o poskytovaní zdravotnej starostlivosti jednorodičov nemám, respektíve nejakej zdravotnej starostlivosti v takýchto krízových stredkách alebo centrách, ale predpokladám, že podľa potreby, ak by potrebovali nejakú zdravotnú starostlivosť, tak sa to asi rieši cestou nejakého obvodného lekára alebo teda špecialistu v regióne. Môže sa stať, že takéto centra môžu mať zamestnaných aj nejakých zdravotníkov, predpokladám sestru. Ale myslím, že títo ľudia by potrebovali, to je to, čo mne osobne strašne chýba, že my veľmi často zabúdame na tú psychologickú alebo psychopodporu ľudí, hej, že ak onkopacient na Slovensku, ak si nevypýta psychológa, tak nemá psychológa, hej, že my stále sme fakt, že v papučiach a toto mi chýba strašne, možno aj čo hovoríte, že nikto nepozerá sa na ten prípad, že zhora my stále robíme veci parciálne, čakáme, kedy sa mobilizuje nejaký ďalší človek. Hej, podľa môjho názoru, ak prvý zdravotník, ktorý príde do styku s človekom, podľa môjho názoru by mal toho človeka dotiahnuť do úplného konca až do vyzdravenia a mal by sledovať, manažovať celý ten priebeh. A nie, že čakám na kolegu, či tam niečo predpíše, alebo spojí sa, alebo vybaví. A aby som možno odpovedal na vašu otázku, Jednorodičia určite aj v MRK existujú, je to niečo, čo určite nevynecháva MRK, ale priznám sa, že nemám že presné informácie, že ako to mám cítiť zdravotné starostlivosti. Ja možno len doplním, že tiež bohužiaľ nemám akože konkrétnejšie informácie, každopádne môj taký ako odhad by bol, že ako keby išlo o ďalší úroveň znevýhodnenia tejto pacienta alebo pacientky. Takže predpokladám, že tak ako obyvatelia marginalizovaných komunít majú horší prístup k zdravotnej starostlivosti, lebo to viac stojí, alebo proste to zabera veľa času sa dostať k tomu lekárovi. Takže jednorodičia to budú mať ešte znásobené kvôli tomu, že ako disponujú menším kapitálom, či už finančným, alebo časovým, alebo skrátka zázemím. Takže predpokladám, že to ako bude v rámci tejto vulnerable. V rámci tejto zraniteľnej skupiny, že to bude ako keby na ešte citlivejšie alebo zraniteľnejšej úrovni. Máme ešte nejaké ďalšie otázky? Nech sa páči. Zdravím. Mňa by zaujímalo, že vlastne akú rolu by mala zohrávať v tomto štáte, že či by sa mal priamo snažiť podporovať tieto komunity na mieste, alebo by mal viac podporovať nejaké organizácie a podobne. Ďakujem. Myslím, že je veľmi zaujímavá otázka. Myslím si, že štát, každý ten segment, ktorý nejakým spôsobom robí niečo v tej oblasti inklúzie, MRK, má svoj význam a hodnotu. A mne sa teda veľmi páči, že teda takto to aj dnes máme. Osobne by som privítal väčšiu ako keby podporu práve neziskovkám alebo teda subjektom, ktoré priamo v teréne pôsobia, pretože robí excelentnú prácu. A veľmi často súplujú štát v rôznych oblastiach a robia to na hrane finančných možností a ľudských zdrojov. Takže ja vidím ako keby význam, aby ten systém riadenia bol zachovaný, teda tam bol prítomný štát, ktorý má nastavať možno nejaké indikátory, nejaký smer, má tam dať nejaké usmernenia, nejaký rámec tomu, možno vytvoriť priestor na financovanie. A vidím tam aj ten neziskový sektor alebo akadémiu, ktorá má robiť možno nejaké analýzy, štúdia, sledovať to, vyhodnocovať to
a ten neziskový sektor, ktorý možno priamo robí tie aktivity v teréne, ak teda štát to chce mať takto, takto mať, že teda tie aktivity robí viacej neziskový sektor. Takže podľa mňa má to svoju logiku, ak, ak teda zachováme všetky tie štruktúry v tom systéme inklúzie, pretože ten človek sa stretáva s rôznymi úrovňami, rôznymi systémami, rôznymi kontaktmi a na konci dňa môžu takto komplexne ako keby ešte posilniť ten celý proces inklúzie. Neviem, či nejak úplne veľmi ťa doplním, každopádne ja súhlasím s tým, že Slovensko zase nie je úplne na úrovni alebo v situácii, keď by sme nemali že vôbec žiadne osvedčené praktiky, či už z nášho kontextu, alebo že by sme neboli schopní ako nejakým spôsobom preberať praktiky aj zo zahraničia. A z mojich teda konverzácií aj s ľuďmi, ktorí pôsobia vlastne v takýchto organizáciách, ktoré teda adresujú zdravie v marginalizovaných komunitách, tak naozaj často by stačilo, kebyže sa môžu venovať svoje práci, môžu sa aj venovať dlhodobo a majú nejakú schopnosť plánovať. A tomu ako prispieva, keď nebudú stále prebiehať diskusie o akože zrušení 2%, keď nejakým spôsobom ten štát naozaj bude ako keby veriť tým ľuďom alebo nespochybňovať ich pri ich aktivite, pretože to je ako keby ďalší problém, s ktorým sa oni stretávajú, že vlastne vedú ten boj nielen na úrovni tých komunít, ale potom aj v tých rôznych kanceláriách tých úradníkov, ktorí skrátka ako keby z tej svojej limitovanej pozície ako keby nevidia úplne celú tú realitu. Čiže myslím, že my sme ako v situácii, keď by veľkým úspechom bolo, kebyže štát nezasahuje a nechá vlastne to, čo máme nejakým spôsobom pracovať. A potom sa môžeme rozprávať ďalej, že či by mal nejakým spôsobom ako keby financovať, alebo či by sa mal možno vzdať nejakých kompetencií a prenechať to na akože lokálnych poskytovateľov zdravotnej starostlivosti a tak ďalej. Ale myslím, že toto je naozaj akože na veľmi dlhý proces a na zmenu hlavne akože politickej kultúry u nás, ktorá potom umožní vlastne týmto organizáciám vykonávať svoju prácu. Ešte jednou, ak môžem, predpokladám, že váš tá pozícia spolupracovníca je obmedzená politickým obdobím, možno, neviem. Tak, aké sú vaše vlastne ciele vaše? A ešte napríklad, čo vlastne je výsledkom vašej práce? Či nejaké návrhy legislatívy alebo podobne? Myslím, že ste ma pomýlili s môjim šéfom. Ja teda pôsobím do spolupracovníca ako koordinátor politiky zdravia. Myslím, že túto otázku by ste mohli smerovať na môjho šéfa mailom alebo nejakým otvoreným listom. Takže tej časti sa vyjadriť neviem. A možno ako keby dať taký kontext, že teda čo ten úraz pomocnenca, alebo na začiatku som si tak nepovedal, že ten úraz pomocnenca pre romské komunity, alebo teraz pomocnenc pre romské komunity je v podstate poradný orgán vlády Slovenskej republiky a úlohou takého orgánu alebo teda tej osoby spolumocnenca je radiť premiérovi, ministrom a celému teda keby tomu tej verejnej správe, aby tie všetky tie aktivity, ktoré štát robí prospech MRK alebo keď sa nastavujú všeobecné veci, hej, neviem, nám chodia rôzne, všetky väčšina zákonov, keď sa niečo tvorí, chodí nám na pripomienkovanie, hej, aby sme sa na to pozrali, že či to nie je nejakým spôsobom stigmatujúce, či tam vynechávajú Rómovi, alebo to môže mať nejaký negatívny dopad. Že ten úraz pomocnenca je nejaký taký watchdog na ten systém, aby teda to bolo košer pre Merka. A potom teda tá zásadná vec je, že teda čo najsilnejšie podporovať, eliminovať to eliminovanie všetkých tých prejavov segregácie, diskriminácie, všetkých tých negatívnych dopadov, v ktorých aktuálne Merka žije. Ja len doplním sám za seba, že áno, úrad, že áno, spolumocnenec sa zvykne meniť spolu s vládou, takže je to nejakým spôsobom akože politicky naviazaná pozícia. Zásadný cíl je přece ty čísla zlepšiť. Áno. Aby ne třikrát víc, ale bylo stejné, nebo ešte lepšie. Áno, to je, hej, v oblasti zdravia je to ten akože... Je to ten hlavný cieľ, vyrovnať vlastne stav zdravia. Máme nejaké ďalšie otázky?
Nech sa páči. Ešte tak klasicky k tým dátom, že no, ja teda všeobecne si myslím, že výsledky Rómov v zdraví nebudú lepšie, pokiaľ nebudú lepšie výsledky majority v zdraví. A jednoducho ten rezort je teraz riadený spôsobom, že máme v ňom 8 miliard, ale my nevieme, analytici nevedia ani tí na rezortoch nákladovú stránku poistencov. Hej, čiže to je stále, NCZD spravuje dáta, je tu black box, sedia na dátach a nemôžeme s nimi robiť, napriek tomu, že je to kruciálne pre aj fiskálnu udržateľnosť, hej, to táto téma sa sem nehodí, ale je to na konci dňa aj o tých peniazoch. A jednoducho stále tie dáta nie sú k dispozícii. Tie techniky pri tom už pokročujú na anonymizáciu, takže existujú tam, nie je dôvod, ako v podstate aj na bežnej populácii sa nejak obáva. Samozrejme, tie dáta sú vysoko citlivé, všetci rozumieme tej ochrane, ale je to na jednej strane o tých peniazoch, na druhej strane o tej hodnote. Myslím, že v prípade trajektórie zdravia rómskej populácie nemusíme mať vôbec otázniky, že čo by mohli priniesť, aký by bol ten potenciál tých ekonomických benefitov, benefitov pre sociálny systém a tak ďalej, proste jednoducho, kedy sme na tom zapracovali. To je jedna časť a ja sa chcem spýtať na tie končiace eurofondy, lebo z môjho pohľadu o tom vlastne tiež veľa nevieme, že čo priniesli. Tá inkluzívna časť, tá databáza, ktorá je vlastne v eurofondom, internet, alebo otečo, tak človek si vyblistoval, aký projekt, v akej obci, kto bol ten garant a tak ďalej, ale že čo terénne, aké výsledky, aké účinné politiky sa zaplatili, alebo či neúčinné, ako boli vyplýtované peniaze a tak ďalej, že či toto je niečo, čím sa teda úrad zaoberal, nejak sa na to pozrieť, alebo možno nejaký najvyšší kontrolný úrad alebo nejaká iná inštitúcia. A potom ešte môj posledný koment k tým, čo bol k tým policies, hej, že ja si myslím, že tam akože jednoznačne je, že máme tu tie cases, ona má, hej, že keď sme 10 rokov dozadu začali o tom brainstormovať, že toto je tá dobrá prax zahraničí, tak proste nič sa neudialo, ten politický kapitál na to nevznikol, aby jednoducho štát začal s takou politikou, tak vznikol. Takto proste vznikla sociálna inovácia, že robí to tretí sektor. A je jasné, že teraz už v podstate tie NGO-ky majú dáta, že to funguje, hej? To funguje. Tak potom jednoznačno povieť, že štát to má naškalovať finančne smerom nahor, hej? To je môj, teda asi tam nie sme momentálne, ale môj advice na to je takéto. Presne tak, myslím, že milión vecí už máme odpilotovaných, odprojektovaných. Na začiatku štát veľmi často teda pôsobil skeptici, keď teda práve prišli pred 10-15 rokmi rôzne ziskovky, rôzne návrhy na projekty, na financovanie. A určite áno, myslím, že ziskovky majú dáta, že teda tie aktivity aj vrátne starostlivosti. Čo teda umami robia rôzne ziskovky, vidíme, že teda ten dopad má. A teda je otázka ďalej, že ako to robiť. Či teda štát je pripravený možno systematizovať takéto veci a nájsť nejaké permanentné zdroje, či je teda nejaký záujem, alebo ako ďalej akoby zabezpečovať tieto služby, tieto intervencie v teréne, ktoré sa osvedčili, ktoré každý deň tým ľuďom zlepšujú prístup zdravotnej starostlivosti, osobným spôsobom pomáhajú. No a to je tá otázka, ktorú ja si zodpovedať neviem, že teda čo príde, ak teda ten európsky koutík, tá čaša bude zakrytá, zalepená, že teda ako to ďalej pôjde, lebo fakt drvená väčšina aktivít sú financované európskymi zdrojmi. Je pravda, že vďaka tým peniazom sa vybudovali obrovské siete, inžinierské siete v MRK, v komunitách, hej, voda, kanalizácia, rôzne inžinierské siete, že väčšinou sa aj na takéto veci tieto peniaze použili, ale ak by ste potrebovali, že presné informácie, myslím, že u nás v nemocniciach je poskytnúť podľa potreby. Ja vám poviem akože zo svojej skúsenosti, ktorá je teda akože menšia než tam Mikyho, každopádne, keď sme sa pozerali na nejaké teda programy, ktoré boli napríklad v rámci toho posledného akčného plánu, tak je pravda, že veľa tých inštitúcií, alebo teda hlavne tých akože štátnych,
je pomerne rezistentných voči ambicioznému nastavovaniu indikátorov. V zmysle, že preferujú nastaviť indikátor napríklad v zmysle, že intervencia bola uskutočnená, nie v zmysle, že toto sme nedosiahli. Čiže tam je ako keby ešte stále limitácia na to, že kam to posielať, aby sme vedeli ako lepšie vyhodnocovať. Nie je to ale, že sa nedieje vôbec nič. Organizácia Zdravé regióny, ktorá teda spadá pod ministerstvo zdravotníctva, v súčasnosti sa pripravuje na zber dát vlastne na takú veľmi rozsiahlu správu o podmienkach pre zdravie. Oni tam vlastne skúmajú skôr také veci ako zdravotná gramotnosť napríklad. Jednu už vypracovali v roku 2020, ďalšie 27, myslím, naplánované. Takže je tam akože pomerne dlhé obdobie medzi tým. A predmetom tej správy má byť aj komparácia s tým, že oni majú ako keby komunity, v ktorých nepôsobia, komunity, v ktorých pôsobia. Čiže nejakým spôsobom tá evaluácia prebieha, ale samozrejme mohlo by sa to robiť častejšie, systematickejšie a viac do hĺbky. Ja sa volám Aliona Porotová, Medzinárodná asociácia lekárov a zdravotníkov na Slovensku. Skôr zastupujem to asociácia zahraničných zdravotníkov na Slovensku. Som z Krymu, preto mám taký prízvuk. Poznám Vitieho. Spoznali sme sa v projekcii, ktorý riešil Ukrajincov a Romov. To je také zaujímavé spojenie, že Ukrajinci možno zažívajú niekedy niečo podobné. A moja otázka je, že okrem toho som expertka komisára pre deti v otázkach ukrajinských detí, takže to, čo ste povedali, zomierajú deti v dojčenskom veku, ako začalo ma ako búchať viac srdce, že zomierajú, hej? A nejako chýbalo mi informácia, vy ste povedali dôvody, povedali ste ako tri kroky, ale nepočula som, čo budete robiť, alebo čo sa bude robiť, že teraz na Ukrajine, to ja viem, že napríklad existuje také, že lekár, pediatr chodí do domácnosti. No, napríklad, že či neposielate túto správu napríklad na úrad dohľadu, na dohľadu na zdravotnú starostlivosť, alebo čo sa aktívne ide robiť potom, ako ste to zistili. Toto je otázka. Ďakujem. Tak ja najprv poviem za seba, ako za analytika. Ja teda pracujem pre IMES, čo je vlastne think tank, s tým, že našou ako keby úlohou, ale ktorú si sami stanovujeme, je vypracovávať ako keby podklady pre vlastne robenie informovanejších rozhodnutí. Takže my nemáme akože kompetencie na robenie zmien, my sme v podstate mimovládna organizácia, ktorá sa snaží nejakým spôsobom prispievať do tejto odbornej debaty. A to, že čo sú tie ako konkrétne kroky, môže možno načrtnúť, alebo môžeš povedať ty? Možno nejaký insight, že teda čo aktuálne sa robí, alebo čím sa začalo. Posledný rok prišli tu ľudia z UNICEFu a boli zvedaví na to, akým spôsobom robíme rannú starostlivosť, ako sa staráme o deti, ktoré sú nejak znevýhodnené fyzicky, psychicky, či sa im dostáva nejaká komunitná starostlivosť. A potom ich zaujímalo, že akým spôsobom sa staráme o dojčatá, vemerka a deti. Aj vďaka takýmto iniciatívam sa podarilo za finančné podpory ministerstva zdravotníctva a myslím, že to bola Vúcka Prešovská zriadiť jednu takú agentúru domácej ošetrovateľskej starosti na východnom Slovensku, ktorí konečne sú špecificky práve zamerané na deti, na dojčatá a v podstate deti v tom do nejakého dorasteckého veku a chodia priamo sestry, špecialistky v neonatológii, v pediatrii a porodné asistentky. Majú také multidisciplinárny tím zdravotníkov a konečne robia intervencie v teréne, teda starajú sa práve v tom období postpartálnom, kedy mamička príde domov s tým dieťaťom a potrebuje ešte skontrolovať to dieťa, doedukovať tú mamičku, pomôcť nejakým spôsobom, že samozrejme toto, čo hovorím, je, že papka morí, ale niečo už konečne máme aj vďaka tým iniciatíve UNICEFu, keď sa to robila nejaká analýza. Takže postupne tá komunitná starostlivosť, pevne verím, že sa bude rozrastať, ale v okolí Prešova, Košíc už je nejaká takáto adoska, ktorá je silne zameraná na podporu dojčiat a detí v MRK. A ja možno len doplním, že v podstate aj výsledky tej analýzy ukazujú, že to sú faktory, ktoré nie vždy je úplne možné adresovať individuálne a že je to ako keby výsledkom proste nejakého akože systému, ktorý v súčasnosti funguje.
Takže myslím, že úrad vlastne má tie akčné plány, ktoré sa netýkajú len zdravia, ale napríklad aj akože bývania. Takže bude akože nejakým spôsobom sa akože systematicky pracuje na zlepšovanie toho životného prostredia, ktoré potom môže prispieť napríklad k tým nižším k nižšiemu počtu infekčných a tých parazitických ochorení napríklad. Čiže sú navzájom poprepájané aktivity, veľa z nich neadresuje priamo, ale teda sú už v súčasnosti niektoré tie aktivity vyvíjane. Dobre, ja vám ďakujem veľmi pekne všetkým za pozornosť. Došli sme ku koncu tejto diskusie, zároveň teda ja aj Miky tu ešte minimálne pár desiatok minút ostaneme, takže v prípade, že by ste mali nejaké ďalšie otázky alebo by ste sa chceli o čomkoľvek porozprávať, tak budeme tu a ešte raz vám teda ďakujem a voľná zábava. Ďakujem pekne.